Z Moje meno Juraj Grafika vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu nášho občasného neobčasného seriálu s názvom Insight. Je to špeciálny náš program, ktorý naštevuje a sleduje štúdia producentov DJ-ov, zatiaľ sme boli iba v Bratislave. A samozrejme si vyberáme z logických dôvodov. Teda producentov DJ, ktorí u nás nakupujú, s ktorými spolupracujeme a jedným z nich je aj Miloš Fedor, ahoj Miloš. Čau, čau. My veľmi pekne ďakujeme, že si nás prijal uh, vo svojom štúdiu. O tebe by sme mohli na začiatku niečo porozprávať. Uh, ja, ja ťa vnímam tak, že ťa bude najviac poznať skôr tá staršia generácia, ale samozrejme máme určite aj uh, takých tých mladších divákov, takže uh, pre, pre tých mladších možno nebudeš až taký veľký pojem. Tak uh, skús povedať, že koľko vlastne hrávaš, dj a takéto základné infošky o tebe? No pre mňa vlastne vôbec, akože, čo sa týka hudby a zvuku, to začalo práve DJingom. Ja som začal ako DJ hrávať v roku 2000, takže už je to pekná dve dekády rokov, mm -hmm. pekná dávka. Uh, začal som ako rezident Bratislavského úklubu, ktorý sa neskôr zmenil na subklub, ktorý už dneska neexistuje. Teraz vlastne bolo výročie, dvojročné výročie jeho zavrenia. Hrával som akože normálne po festivaloch, po kluboch ako DJ. Hra vlastne hrávam doteraz, aj keď už to není takéto primárne, čo by, ma, uh, čo by, ma, čo, čo by čo mi vyplňalo čas. Uh, neskôr som sa prirodzene nejakým spôsobom dostal aj k produkcii hudby, ale v takom začiatočníckom prostredí. To znamená, že nejaký počítačik s Windowsom, a nejaké sluchátka, nejak nejaký proste soft, kde som nejaký zohnal. V 2004 mi vyšiel, vyšla vlastne prvá Epečka, normálne št štyri skladby, platňa, celosvetová distribúcia, všetko. Okay. No a potom už postupne sa to nejako rozbehlo a, a som nejako tak pravidelne, nepravidelne vydával veci. No a postupom som zistil, že ma viac a viac baví aj tá zvuková stránka toho, o ktorej som vlastne netušil, že vôbec nič, aj tie predošlé mixy, alebo ten zvuk tých skladieb bolo také, že pokus, omyl, skúšal som a tak. A v rok 2009 ma zavial do amerického LA, kde som teda sa rozhodol, že sa, že do toho vlastne zainvestujem do nejakého do vzdelania, čo sa týka zvuku a takýchto vecí a aké lepšie miesto si zvoliť ako LA na toto. To ťa preruším. Uh, aby sme si vedeli predstaviť, čak v podstate je to dosť veľa rokov dozadu, no. asi to nebolo lacné. Nebolo to lacné, ale ja som si tak povedal, že keď sa mám tomu venovať a chcel som to, vlastne išiel som, sa tým, išiel som tam s tým, že sa tomu chcem venovať, takže proste nejak som si, že, ani neviem, že vypočítal, ale v tom momente som na tým nejako nerozmýšľal, mal som k dispozícii tie peniaze, dal som ich do toho a vlastne odvtedy sa nejako aj zvuku venujem profesionálne, že ma živí, normálne je to moja profesia, a tak ďalej, ale veď o tom sa ešte Čiže to bol taký vidím. tvoj dobrý Bitcoin, že si investoval a teraz určite, vlastne ti to určite. v podstate. A nie len tým, to nebolo, že iba dostať to vzdelanie, ale vlastne tým, že to bolo na mieste, na ktorom to bolo, teda v LA, mm. tak vlastne tam je proste centrum filmového, hudobného, televízneho biznisu. To znamená, že aj kontakty, ale aj naučiť sa, ako pracovať. Ako pracovať mm. v prostredí, ktoré je naozaj že stresujúce a kde od teba človek vyžaduje, že toto, keď ti niekto povie, že toto urob, tak očakávaš, že už 5 sekúnd predtým si to spravil, hej, to znamená, Jasne. akože, keď to tak, akože, prikrášlim, hej, to znamená, že naozaj ti na, ťa naučili tu ľudia vidieť, akože, aj tú profesionálnu stránku toho celého. Čiže urobili ste ho profesionálne, aby sme to skrátky... No ja povedali. dúfam, no, akože, ja. áno, snažím sa. Upozorňujem, že dneska to bude, podľa mňa, veľmi dlhé, lebo <laughs> Miloš uh, má za sebou, ako počujete a vidíte, uh, zaujímavú školu a Možno by sme mohli povedať aj niečo k tvojej práci. Ja Pomohla sa... ti tá škola k tej práci? Určite, určite, určite lebo vlastne prvé zamestnanie profesionálne, ktoré som získal, bolo v televízii, jednej z televízií slovenských. E ktorá vlastne ma vybrala na základe toho, že som vedel niečo, čo som sa v tej škole reálne naučil. Hej, že ono to bolo, jak je Amerika celá o tom, že musíš niečo vedieť akože skills, skills, skills a plus ešte taká tá profesionalita nejaká skrytá, tak naozaj nechcem nič preceňovať, ale ja som odtiaľ vyšiel tak, že proste ten priemyselný štandard toho zvuku, tie softy a tak ďalej, že som to proste ovládal, hej, že tam to máme, že vycibrili do toho. A jaké to bolo vlastne prísť mladé ucho do televízie, kde asi fungovala nejaká stará škola? Práve že ne, ja som, ja som už teda nebol najmladší, keď som, ja už som mal, ja som mal 30, tak pred 30, alebo tak okolo 30, takže ja som toho, akože mal som z toho samozrejme stres, ale ja som si veril, hej, že ja som normálne to urobil tak, že viem to, viem to robiť, celé, čo sa tam riešilo, čo som mal vlastne ako... Zvuk, čo sa týka zvuku na starosti som už niekde zažil predtým, aj keď prvýkrát som to robil akože profesionálne, mm. ale nejak som nemal z toho nejak, práve že dobrá partia, dobrí chalani a super to tam akože, to dobrý začiatok je. to bol. A potom s, teraz, kde si takto je, ďalšia televízia alebo to sa bavíme, že stále si v tej televízii? Nie, ja som zmenil, som, v, som aj v ďalšej televízii, ale samozrejme moja práca záhrania okrem toho, čo keď môžeme povedať verejnoprávna televízia? Áno, teraz tak. som momentálne vo verejnoprávnej televízii, kde pracujem v rámci kreatívneho oddelenia tiež, to znamená máme na starosti, čo sa týka zvuku, zvuku putaviek, zvučiek, džinglov a tak ďalej, nie všetkých, ale ve tom sa ešte určite dostaneme, ale vlastne moju, čo sa týka že mojej práce, tak robím aj vlastne v mojom štúdiu, to znamená zameriavam sa na mix skladieb, mastering skladieb a nejakej takej postprodukcie, či už reklamy alebo nejakých video vecí. A tak. tak nech zaujímavé divákov, tak daj nejaké tie referencie, že čo by si tak vypichol, čo sa týka napríklad teda tej mixáže a albumov a skladieb. Ja o nejakých viem, oh, ale skús teda no, nebola to, čo si tak spomeniem, tak uh, pred sme sa o ňom bavili, tak Milanovi Lieskovskému som mastroval jeden album, Tolstoy mm -hmm. kapele Tolstoj som mastroval ich debutový album a mixoval, nahrával a mástroval ich prvý single z nového albumu. Uf, to tak narýchlo si spomenúť... Um... Čiže, čiže čo sa týka, týka tohto, samozrejme, uh, aj som sa na to pýtal, ono to zaujímalo, samozrejme máš za sebou aj nejaké reklamy, áno, čo je áno. teda asi zaujímavý job, čo sa týka aj financií. Nie som, akože nie som úplne podľa mňa pre tie produkčné spoločnosti nejaké že referenčné štúdio, mm -hmm. lebo ja tu nemám že špeciálnu nahrávačku a neviem Jasne. tu prijať, jak to pri reklamách chodí, že do štúdia príde 6 ľudí z agentúry, Jasne. ďalší 13 ľudia z produkcie, plus si tam ty herec a neviem čo, takže to ja tu neviem uhostiť, ale nejaké menšie produkcie sa tu točili proste na rôzne značky pre rôzne, produkty, pre rôzne produkčné spoločnosti, takže venujem sa akože aj tomu, aj keď ja snažím sa vyprofilovať ako ten, že... Jak to, totiž to, ja keď som chodil v Amerike v tej škole, tak tam mali keby každú svoju úlohu, hej? Že mm -hmm bol recording engineer, to znamená bol ten, ktorý sedel za tým pultom, venoval sa tomu nahrávaniu, potom bol ďalší človek, čo to povedzme, že mixoval a potom bol ďalší človek alebo ďalšie štúdio, čo to mástrovalo, hej. Tak ja, sa, ja viem, že je to taký, že trochu že luxus v rámci toho, že sa okr okracujem, okracujem keby o nejaké financie, ale snažím sa vyprofilovať ako ten, čo vie urobiť naozaj že dobrý mix a dobrý mastering hmm. skladbe, albumu, epečku a tak. Stej, aby si v tom bol v podstate dobrý. Určite. Aby si sa vo všetkom a nič. nič ja si myslím, je. že to je dôležité, lebo keď je človek tak robí z rýchliku, že musí teraz nejakú reklamu urobiť a popri tom mixuje nejakú skladbu, tak už to není úplne to, čo by to asi malo byť. Ja by som ešte uh, lebo sme rýchlo prešli k tej produkcii ešte k tomu DJingu, že by si mal spomenúť Leporello. Čo, čo to vlastne je to, je to pokiaľ viem, tanečný event, je to relácia a dokonca aj label. Áno. No, je to no. tak, ono to začalo, ja keď som začal hrávať, tak sme sa proste nejakí kamoši a DJ, čo sme hrávali určitý zvuk. Uh -huh tanečné elektroniky dali dokopy. Ako by si ho za, zaškotolkoval. Vtedy sa to volalo, že Minimal House, Minimal Techno, tak. ešte neexistovali také tie tech housey, ja neviem čo, mm -hmm. dneska by už to bolo jedna veľká guča, podľa mňa. No a tak sme sa dali dokopy a vtedy fičali také, že, že DJ crew a booking. Vlastne. a Také akože na takej veľmi amatérskej úrovni to vtedy bolo. Ale my sme sa takto akože rozhodli, viacerí, viacerí, boli sme tam DJ, nejaký producent a tak, že proste si založíme taký spolok, že budeme nejako spolupracovať spolu, budeme hrávať spolu, nejaké akcie si spolu vymyslíme a tak. Takže to bol prvý krok, čo sa týka Leporela. Neskôr pribudla k tomu akcia, ktorú sme začali vlastne v úklube. Mm. Uh, solová akcia, kde sme kde vlastne pozývali hosti, tvorili line-upy a tak ďalej. Tá vlastne prešla z úklubu, potom neskôr cez Subkluba až do New Spirit klubu, ktorý potom tiež zavreli a vlastne nemá nejakého priamého následovníka teraz. Nám, my sme si v jednom bode povedali, že už to asi nás ani tak nenapĺňa, už to možno mm -hmm. nemá ani tak úplný zmysel robiť tie akcie v nejakom bode. A dotovať ich prípadne ešte šak. Prosím? A dotovať ich? A do ich napríklad, alebo proste snažiť sa tu niečo a my sme mali skvelé roky, mali sme vypredané kluby, potom to pri rovnakom nejakom podobnom setupe padlo na nejakú polovicu tá návštevnosť, tak už sme to nejako nepušovali. V 2009 vznikol label, ale ešte predtým, v 2007 sme vlastne boli oslovení Rádiom FM aby sme teda, z, či, sme, či, či by sme chceli mať akože reláciu venovanú tomu zvuku alebo tej hudbe, Ehej. ktorú hrávame. Takže vlastne doteraz máme v FM-ku každú nedelu v noci, od polnoci do druhej rána, máme House Techno dvojhodinovku Leporello FM. Ktorú Vla, si sa moderuješ? Ktorú si, si moderujem, robíme ju traja, ešte s Oskankom a s Baltazárom, tí sa hmm. vlastne striedajú na, pri vyberaní hudby a ja to vlastne, Celé dávam dokopy, riešim také tie, že playlisty do rády a Jasne. moderujem to a tak ďalej, takže to. No a ten label, to vydavateľstvo, ktoré, ktoré tiež bolo aktívnejšie, malo aktívnejšie roky, ale verím, že ešte si nájdem čas. Aby Čiže mňa... máš ešte takom Stále udiaľ, fiči, jasné, aj, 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 tento rok niečo Chodia pôjde ti obrovské všetko. peniaze z Bitportu. Určite. A, <laughs> jasné. <laughs> áno. Dobre, takže to Leporello... Uh, to žije stále. Ako, žije, akože, ale v podstate však to je vaša taká značka, pod tým sú ľudia áno. registrujú a pod tým aj, aj hrávate. Čiže promotérstvo, sme tak trošku odložili, určite, už asi áno, možno aj na určite. dobro. Či? U, asi na, Vy na dobro. sme tam mali super mená, Akufena napríklad napadne. My sme mali Akufena, Ambivalenta, vtedy, keď Kevin ešte fičal pod Minus Labelom, uh, Barema tiež, to boli bol úžasné akcie. Adama Portá, Porta, čo mm -hmm. teraz hrá, to bol tiež, to si pamätám, tú akciu, neuveriteľný žúr, to bol parádny, plný klub. Akože mali sme fakt, že pekné mená, lenže teraz je to už tak, že tie dobré mena naozaj, za, každý, kto robí akcie, vie, že tie honoráre išli do šialených čísel. A keď si, to, keď si to máš dať do rovnice spolu s tým, že ako ľudia navštevujú kluby a koľko sú ochotní no, platiť u nás stále v Bratislave, napríklad, že je vstupné na bráne, tak je to také, že si rozmyslí, že či vôbec do toho nejakú energiu dá. No, a väčšina, väčšina z nich už má nejaký manažment, ktorý proste... Určite. Po somu, a sú to neoke, šialenosti. Hej, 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 Akože, povedzme si úprimne, niekedy je to, že tý, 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 tým, že vlastne dotechná, už naprúdilo strašne veľa peňazí podľa mňa, tak mm. je to normálne ako hoci čo iné, hej, že keď sa bavíme, že už len keď 10 rokov ideš dozadu, tak to bolo iné, že stále Aj. to ešte nebolo tak vyhajpované, ale teraz už je, vieš, že techno, už sa robia festivaly, ktoré sú návštevnosťou niekoľko násobne vyššie, ako náš najväčší festival, hej, yes. alebo tak, takže to už, tam už je to... Mainstreaming je to Totálny. Yes. Mm. Tak o, ten DJing som rád, že sme o, spomenuli, že v podstate tam o, sa tiež Uh, prejavuje ten tvoj sound. Uh, koľko asi percent hrávaš svoje produkcie? Vieš čo, teraz už viac, lebo... Teraz už viac, lebo... Losol aj... sa však? Nie, nie, nejde o to, to vôbec, <laughs> vôbec o to nejde, ale ide o to, že aj môj zvuk sa nejako vyvinul a mm. ja som nejako... Predtým mňa bavilo vyrábať ten zvuk a bavilo ma robiť tú hudbu, ale nevedel som ju akože zapasovať do svojich setov. Ale teraz už nejako ten zvuk sa vyvinul a už je to také, že... Už hrávam častejšie. Oh, A verím, že aj viac teraz jej bude vychádzať, takže som zvedavý. Že už nejaké prvé sú plány aj teraz, aj potvrdené release, takže. Mm -hmm. Tak k tomu niečo prezrať. Uh, si taký, že keď niečo robíš, tak rozmýšľaš nad tým, že to chceš mať na tom vinile? Nie. Yeah. Uh, nie, aj keď, keď sa zadarí, tak som rád, lebo stále je to podľa mňa médium, ktoré ktoré o, v určitej komunite funguje veľmi dobre a podľa mňa label sa aj teraz vrácajú. Ve teraz Richie ho ten vymyslel, on vždy také niečo vymyslí a vymyslel nejaký, že nejaké všetko musí byť teraz udržateľné, tak aj mm -hmm. vinyl vymyslel udržateľný nejakou technológiu neviem čím presne, ale či distribúcia je nejaká iná, alebo materiály sú iné. A samozrejme je to vzácnosť na tom, na tom vinyl, lebo aj, to digitálne médium je tak pominuteľné, že ty vydaš track a za týždeň už o ňom nikto nevie, povedzme, hej, pokiaľ ho nehypuješ, netlačíš, jasne, neviem čo. Jasne. Takže samozrejme je to pekne. Z hodou okolností najbližší track, čo, mám, čo mi vyjde aj potvrdenie, tak vyjde opäť na vinile. No a ten predošlý vyšiel na vinile, tak z toho sa samozrejme teším, lebo ja som zažil dobu, kedy všetci DJ hrali s vinilou, kedy sme hej. tvorili komunitu v rekord kedy sme sa tam prehrabávali v tých doskách. Štyria DJ sme sa dali, že sme sa dali do jedného auta, sme do Viedne platne, po prípade si pamätám máš niekde, že OK, túto platňu som si kúpil v Mníchove, čo Rekordšope, túto niekde inde a máš je tam príbeh zážitok. No, Aha, no. Jasné, a chyba chyba asi, čo? Je to, je to, také, že podľa mňa sa stráca to, že tak, taká tá, že kedy si bola elektronická hudba o komunite, tak toto k tomu patrilo mhm. a to sa, k tomu, to sa vlastne z toho úplne vytratilo. Takže trošku to chýba, jasné. To je. jasné. Ale akože hudbu stále robím a verím, že aj teraz viac ju budem vydávať, lebo mám už som si narobil treky do šuflíkov, tak niečo s tým vymyslím. Teba by som typol, že nejaký nemecký undergroundový DJ budú hrávať. <laughs> to neviem, živok. akože... <laughs> Ty si možno v tom, v tom zafečenom record store vyberú ten vinyl že... by že... to by ma tešilo veľmi, no. lebo akože dostať sa do takého record je dneska stále ťažšie a ťažšie. Hej, ako, čiže... Určite, tak lebo... Nie každý, vieš, obchody si vyberajú. Dneska dokonca sú, v Holandsku je vydavateľstvo, ktoré dostať v jednom konkrétnom šope iba, že nedostaneš v nejakom inom šope, hej, takže akože to, tak, to, ako, to majú iba, iba ako sublabel, ale existuje také, takže je to veľmi také, že nevšade sa to musí dostať, vie. Dobre, takže od tejto DJskej témy sa presunieme späť tuto do štúdia, lebo o tom je presne insight. našej relácii Insight uh, sa snažíme vás trošku inšpirovať, poradiť vám a v podstate aj predstaviť uh, našich hostí a ideme sa teda vrhnúť na toto štúdio. Uh, môžem na začiatok teda povedať, že sa nachádzame v Betržalskom byte. Mm -hmm. Sú sedia v pohode? Uh, sú nejaké veľmi málo Akože bolo, totiž to, v tom sa dostaneme, ale ja mám odhlučnený čiastočne strop, ale tak hmm. sme v paneláku, to znamená, že niečo, ale ja už som si aj odvykol od takej tejže hlbokonočnej práce a cez Jasne. deň to nikomu nevadí, takže ja to tu normálne bez obmedzení pracujem. Super, super. Má to určite výhody byť uh, v paneláku? V podstate ty tu máš celý svoj taký ten luxus. Mám to tu zázemia celé, že ja tým, že ani som nejako, lebo ja som mal predtým štúdio v rodinnom dome, bola tam extra nahrávačka, všetko malo tu dve poschodia a dole bola akože taká, že hoci proste kuchynka, neviem, obie také, taká sedácia, miestnosť, hore boli štúdia, a dokonca som si mohol vybrať či menšia, väčšia nahrávačka, ale potom som si povedal, že akože nie až tak sa to úplne využívalo na to veľké nejaké nahrávanie alebo niečo a tým, ak som už predtým povedal, že chcem profilovať ako hlavne na mixing a mastering skladieb, tak som si povedal, že ja nepotrebujem žiadnu obrovskú facility na, na štúdio. A práve som sťahoval z toho domu to štúdio a rozmýšľal som, že kde. A toto je vlastne byt, v ktorom som vyrastal, ktorý sme nejako dali dokopy. Super. A elektrika sa tu komplet menila, aby to tu fachčilo, aj sa tam nejaké predpečové ochrany dávali a také no. veci. Takže bola šanca to tu dať, nebola nejaká potreba to prenajímať niekde, alebo čo, a náklady predsa len sú tu, neni sú tu nejaké vysoké, aké by som si teraz mal niekde nejaký priestor prenajímať. Takže mám tu veškerý komfort, viem tu prespať, viem tu dať sprchu, všetko hej. tu mám, hej, že všetko je tu blízko, vynikajúca poloha podľa mňa toto. Takže preto... Vidíš, že ani koberec tu nemáš vlastne na zemi, no? Čo väčšinou v štúdiách vidím. No, to treba úplne. Netreba, hej. No... Uh... Toto si mi niečo hovoril k týmto rohom, čiže mm -hmm. vidím tú obrovskú uh, penu, že drevečka si si robil sám. Áno, sobe. vlastne akustika je taká kombinácia mojej roboty a roboty pána Zdenanovska, čo som si vlastne doniesol z, zo starého štúdia. To sú tie bežové panely, hen tie v rohu, to je kombinácia tých panelov plus takých homemade, čo som si sám urobil. Uh, tým, že mám vlastne 8-palcové monitory, ktoré už hrajú aj okolo tých 32, povedzme, hercov v tých najnižších a proste majú bas, tak tým, že nejaké zbytočné bas som sem nechcel dávať, tak je to dosť veľa hmoty na to, aby mi tie basy to pohltilo. Za tým je vlastne ešte vzduch, takže to pohltí, pohltí aj jedným smerom, aj druhým smerom, Aha. keď sa to od tej steny odrazí, takže je to v podstate, není tu problém nejaký s tými, jak býva, že Nepočuješ bas, špeciálne v takýchto malých vlastne. miestnostiach, že kde sedíš, nepočuješ bas, lebo tie vlny sa ti tam stretnú, ale no keď ideš do rohu, večinom. tak ti ide urvať hlavu, hej, takže Hlava, túto, no. preto som to tak vymyslel, že aby to zabralo čo najmenej miesta, to za prvé a za druhé, aby už som nemusel tu nejaké bas trapy zbytočné. dávať. môžeme prejsť k hardveru, ja úplne topka je tá telka. <laughs> To sa mi páči, že ho máš tak ďalej, čiže ono je to možno aj dobré na oči asi. Ja som si to strašne zvykol. Ja som najprv robil na klasických dvoch monitoroch, ale potom som vyskúšal toto, že to idem takto, že ďalej a už som od toho, už si práve že oveľa ťažšie zvykám, keď napríklad idem niečo do nejakého iného štúdia spraviť, a sú tam na blízko dva monitory, už hej. si ťažšie na to zvykať. Stôl vidím, že bude asi kupovaný. Stôl je kupovaný, aj keď idem ho vymeniť teraz, lebo chcem taký iný stôl trochu, aby som mohol sa aj toho reku zbaviť vlastne a dať si to všetko do toho reku. Aha, jasné, aby si to malo v kope. -tu. už som to aj riešil s, niekto, s niekoľkými stolármi a zase je to taký veľmi jednoduchý, jednoduchý setup. Mhm. Ja som není moc keď to mám tak povedať, že ja som není moc hardwareový, že nejaké essential hardwarey na ten zvuk povedzme, že mám, ale že by som sa teraz musel túto obložiť hardverom, ja som nie ten človek, hej, že pečovať kábliky a, a riešiť. Keďže sa snažíš napríklad z tých VST-čiek vyždívať maximum. Akože dá sa, dneska sú krásne plaginy. a najvravím, že je to 100% cesta, mám aj analogové kompresory 2, mám samý mixer od Nivu, takže akože nejaký analog, čo mi urobí, nejaký sound mám. Ale, ale ja som taký, že aj čo sa týka produkcie, aj čo sa týka toho zvuku, taký trošku leniuší človek, že radšej to mám akože on hand, že proste mám to v tom kompe cez tie, tie pluginy. Toto miničko je... To je srdce, tak srdce. Áno, Aha, áno, jasné. Tiež asi pôjde so stolom už preč, lebo už s, teraz chystám taký, že upgrade trochu mhm. toho štúdia predsa len aj pluginy sú náročnejšie trošku a pri mm. veľkých projektoch Myslím, už cítim, práve, že... Práve to ma Ale fičí ako, že fakt, že stíha veľa toho. Hej, a no. používaš teda, aký software aby si... uh, toto, čo tu vidno, je priamo software Universal Audio, to je vlastne iba jak keby softwarový mixpult k mm. tej karte. A inak používam na produkciu Ableton a na mix a mastering používam Pro Toolsy. Dobre, a Pro Tools prečo? lebo je v nich fantastická robota, neviem, som na nich zvyknutý, aj preste keď robím postprodukciu. Aj, aj na škole ťa učili v tom procese? Aj na škole mhm. v Amerike je to že must, to je ako že bez toho ťa nepustia nikam, Jež lebo to. tam naozaj som si aj prešiel veľké štúdia, Conway Studios, Sunset, Sunset Sound Studios a tam všade protosy fičia, hej, mhm. že tam naozaj musíš hľadať štúdio, kde je povedzme srdcom štúdia Logic alebo Nuendo, tam je to fakt, že veľmi, veľmi malé percento štúdií bolo, kde boli tieto softy. Akože producenti používajú buď FLK, alebo Ableton, alebo Logic, ale čo sa týka toho, toho gro, nahrávania, masteringu, mixu, tak to všetko bolo pro Toolsy. Ehej. A skúšal si čo sa týka produkcie, niečo iné ako Ableton? Ja som začínal vlastne v Cubase. ale Ableton som akože keď vyšiel, ja som to dosť tak sledoval kedysi, hej, že aký softy, neviem mm -hmm. čo. Keď vyšiel Ableton, tak vlastne ono to bolo, Čisto iba audio, jaký by editor, looper a také, že nepodporovalo to ešte MIDI a pluginy a takéto veci. Softwarové nástroje to vôbec nepodporovalo. A potom, keď začalo v určitej verzii, to bola nejaká verzia 4 alebo 5, tak som to vyskúšal a sa mi to zdalo také viac intuitívnejšie ako ten Cubase. Ten uh -huh. Cubase aj doteraz, keď otvoríš, on je fantastický software, miliarda možností v ňom je, ale je taký trošku... Keď potrebuješ nejako, že rýchlo nápad, tak je taký chaotický trošku, také, že pohneš faderom a na 14 miestach sa ti ten fader pohne a tak. A mm Ableton -hmm. e sa mi zdal taký viac, taký, ani nie, že jednoduchší, ale rýchlejšie príde, že máš nápad a dostať ho do nejakej formy, hej, základnej. Čiže e, pokiaľ máme napríklad producenta, ktorý rozmýšľa, že ktorou cestou, tak asi mu poradíš ten Ableton, že? Nie, že iba poradím. Ja som tu mal rôznych, lebo tak veď ku sa ešte dostaneme, ale robím Precné? tu kurzy produkcie hudby napríklad a mal som tu dvoch chalanov. Jeden sa tiež iba učil tú produkciu, ale základy mal nejaké ve felku a ja mm. že OK, že ja aj ja felko trochu poznám, takže vieme to urobiť aj ve felku a ukážem ti aj nejaké veci v Abletone e a vlastne už počas kurzu normálne svíčol na Ableton. E Jasné. A ďalší tu bol tiež chalan z Čiech, sem chodil dokonca. Ešte predtým, jak vôbec začal robiť hudbu, tak jeho obľúbený producent bol Boris Brejcha, ktorý zrejme používa Cubase, po, po, pozeral jeho veľa videí a teda nakúpil si Cubase, všetko, verzie, neviem aké a potom sme tu boli a ja som o toto tiež, Cubase poznám, tak som, keď som ňom robil, tak som ho učil v Cubase a veľa vecí som učil, po, teda ukazoval v Ableton a potom akože chálam ho uznal, že fakt asi si to má lepšie na pre, prejsť tie mm -hmm. softy, veď dá sa demo stiahnuť, všetko. A uznal, že v tom Abletone je to tak, lebo v Cubase, keď si producent, alebo teda keď ideš sa venovať iba, iba tvorbe hudby, tak podľa mňa, že strašnú časť toho, toho softu nevyužiješ. Mhm. Lebo on je naozaj, tá kombinácia tam urobíš od mixu v 5 jednotke filmového od úplne základného beatu nejakého, hej. To znamená, že to je strašne široký soft. Čiže je napríklad zaujímavý pre uh, filmového tvorcu. Určite áno. Protože a tá, čo sa týka teda napríklad to. takej tej klasickej elektronickej tanečnej hudby, dá sa povedať, že Ableton je ako keby vyslovený na tú tanečnú hudbu? Nie, ľudbu? nie, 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 určite nie. To je akože, ľu... strašne veľa ľudí to má zafixované v tom, že to iba prehráva lúpy, jak keď no, Ableton prvýkrát vyšiel, hej, jasne, ale to jasne. vôbec nie, to je normálne, že full Funkčný software, kde nahráš od slákov, vytvoríš si sláky, vieš, že to je normálny software a každý iný v podstate, čo sa týka tohto. Jasné. Takže jasné. nemusí to byť, že samozrejme vidíš veľa producentov, čo robia elektroniku, robiť webotny, alebo práve pre tú jeho takú simplicity, hej? že tam aj oni tie pluginy, čo dizajnujú, tak je to všetko, že nepotrebuješ dve obrazovky, aby si sa v tom význal, a Just je to an. také celé, aj ten, veľa ľudí, veľa ľudí práve, že vadí ten dizajn, že to je taký Excel, mm. ale v zásade je to aj, pre mňa je to strašná výhoda, lebo ťa tam neroz, nerozptilujú nejaké ďalšie A možno racie. to ani tak nezaťažuje ten kompik. No? To neviem no, už, no. to ako, že to už záleží, čo používaš, no, takže. Poďme teda spomenúť tie kurzy, to myslím si, že môže byť uh, <laughs> zaujímavé, lebo pr uh, my ťa radi aj často odpromujeme, že tieto kurzy robíš a vidím, že aj často sa ty promuješ. Čiže v podstate tie voľné sloty samozrejme máš, však asi sa... Jasné, určite. si ako nejaký stolár, že 2-3 mesiace musíš na čakať. Čiže kto napríklad počas pozerania tohto videa vám to dáva hlavu a petu a vidíte, že tento človek sa vyzná, takže v podstate vôbec sa nebojte ho nakontaktovať. Určite hneď prvá vec, čo sa pýtajú, sú sumy. Predpokladám, že je to tak, e, máš nejako ocenenú nejakú tú svoju ja, hodinu jasné, roboty. Je tam je tam nejaká cena, ale vždy sa to dá nejako akože aj dohodnúť teoreticky, že buď sa to dá nejako rozložiť alebo tak, ale ono to, pre niekoho tá cena môže byť vysoká, a tie kurzy sú rôzne, hej, mm -hmm. že niektoré trvajú dlhšie, niektoré sú kratšie a v podstate začalo to tak, že ja som mal obrovskú inšpiráciu z toho inštitútu, kde som ja študoval velej. Potom aj vy ste ma oslovili na nejaké workshopy a ja som sa stretol e, s takou vecou, že ak keby ľudia na Slovensku, ktorí sú zbehli v tom zvuku a v týchto veciach, ak keby nechceli tie informácie a ten know-how dávať ďalej. Ak mm -hmm. by, neviem prečo, akože podľa mňa tak to je taký ten prirodzený, že sa bojíš asi, ako keby asi. konkurencie. Asi konkurencie, podľa mňa tu netreba riešiť. Alebo lebo... ja si skôr myslím toho, že keď začneš pomaly púšťať tie veci, tak ľudia ťa začnú v odzovkách otrávať, že ti začnú písať a písať a písať a ne, nezastavíš sa, že im budeš stále len akože radiť, čiže akože. Môže, akože sú aj také, také, ja vôbec nemám problém poradiť, rádím, aj dokonca sám sa zapájam do diskusí na Facebooku, čo sú všelijaké feedbackové skupiny a tak ďalej, že prosím vás, niečo mi napíšte k zvuku alebo niečo, tak ja tam aj sám kľudne napíšem. Aj pohajtuješ, hej, občas. Prosím? Aj pohajtuješ, že si... Vieš čo, nie, akože normálnu, ja sa nevyjadrujem k tej subjektívnej časti, to znamená nevyjadrujem sa k tomu, že aký to je štýl, či to sa mi páči, nepáči, to není, akože vôbec, akože čo sa snažím povedať skôr ku zvuku, akože normálne objektívny môj názor, že čo As si ase. myslím, že chýba snéru, alebo prečo mm -hmm. sa mi zdá, že bicie sú potichu a tak ďalej. Takéto veci úplne, že normálne, a tí ľudia na to normálne reagujú, neberú to akože hej, skôr sú radi, že niekto sa im v tom vyjadril. Ale aby som sa vrátil na začiatok, tak vlastne ja som chodil do toho SA inštitútu v Tomele a tam ma to strašne inšpirovalo, že aké vedomosti ľuďom dávajú, hej, mm -hmm. že v podstate... My tu sme noha, tu poznali no. klasické vzdelanie, ale nič také vlastne tu nebolo. A stretol som sa napríklad s nejakými uh, absolventami nejakých slovenských škôl, ktoré niečo so zvukom učia ako Jasne. také. A boli strašne, aké Poviem to tak, jak to bolo, že boli nekompetentní. Akéby, mm -hmm. hej, že boli, že videl si, že ten človek... Priamo som sedel s absolventom, neviem, na ktorej vysokej škole niečo so zvukom Jasne. tam bol. A on, on mal ten smer zvukový. A sedeli sme spolu v štúdiu. A potom, keď som sa ho spýtal, že prečo nastavil ten kompresor uh -huh. tak, jak nastavil, alebo prečo je ten ekvalizer vytočený, tak, tak ten človek mi vlastne k tomu vôbec nevedel povedať, že prečo je to tak, hej? alebo Jasne. že prečo to tak spravil. Takže vtedy tak nejako postupne prichádzala tá idea, že by som aj ja tie moje vedomosti začal tým ľuďom dávať ďalej, tak som si nejako naformátoval najprv prvé tri základné kurzy, potom som to trošku rozšíril, teraz ich je myslím v ponuke 5. A snažím sa to udržať ale na tej akože individuálnej, lebo Stále to vidím, že je to pre veľa ľudí iba hobby a je to také, že veľmi ťažko si ich zaviažeš, že teraz tu budeš dve hodiny každý uh -huh. útorok o 6. večer. Jasne. Hej, že lepšie je sa prispôsobiť rôznym ľuďom. Sice tiež možno potom tá klientela sa možno trošku zúži, ale prípadá mi to také, že mám 100%, 100 pozornosť toho, kto tu sedí a venujeme sa... Že nikdy nerobíš ako keby skupinky? to sa tie Dvaja. Skupinku? dvoch, hej? Maximálne dvoch. To je také, že ešte Ale keď väčšinou sa... asi máš solo, solo? Väčšinou solo, hej? Jej. Lebo je to také, že nie každý potrebuje presne to, čo akože Jej, kvázi ja mám takú pseudo osnovu vypracovanú, nie každý mm -hmm. potrebuje, že 100% to. A veľakrát to sklzne k tomu, že skôr také, že čo jeho zaujíma, čo ktorým smerom on ide tak konkrétne prípady, po prípade mixujeme jeho vlastný track, aby videl ten rozdiel, že ako si ho urobil on, ako sa to dá urobiť Jasné, tu, super. skončí ten kurz povedzme nejakým finálnym mástrom toho jeho tracku, takže má z toho aj nejaký akože rúkolapný. Nejaký... aký máš z... percento, čo chcú ísť na DJ-ský kurz? Čiže to maličko. Taký? Nie, maličko nie, nie. Nie. Ale ty vyučíš len na platniach? Je to tak, že v podstate ten základ, ja si myslím, že je veľmi dôležitý, lebo ten pocit toho rytmu, a takéto, to, akože ja viem, že, že čo sa týka skills, ako fyzického, je to náročnejšie oveľa ako player, hej, že tam vlastne. si nastavíš cue point, buchneš, ide, po prípade tempo ti to zosynchronizuje tak, ale... Preto tie úvodné hodiny sú povedzme, že na, na splatní ale a nemusia byť aj splatni. Ja som si narobil také, že cvičné lúpy, alebo také v serate a to púšťam, uh -huh. nech je to ľahké, nech tam není veľa zvukov, lebo Prešená. najprv si myslím, že človek nech skúsi počúvať, lebo veľa ľudí mixuje, podle, to som si aj tu všimol, že keď im zakrieš displej, tak zrazu nevedia, a keď uh -huh. máš displej odokrytý, tak kúkajú, že to by tie byty sa stretnú a bitty, tak, hej? že proste nepočúvajú Ja to si myslím, že je strašná chyba dnešných že. Ja keby mechanicky mixovali, hej, že, že ide a že ja keby nemal ani ten feeling z tej hudby, iba ide mechanicky, mm -hmm. ale je takých akože menej. A potom, ak majú nejakú konzolu, ktorú, vieš, väčšinou je to, akože ja to mám vyslovene že základy dj Ja som není, ja neviem skrečovať, vlastne. ja neviem nejaké blbosti, hej, nerob, ani som nikdy taký DJ nebol. Takže ja ich naučím tie základy a keď majú nejakú konzulu alebo niečo, tak normálne, že nech to donesú a prejdeme si to. No, že, že... že lebo tu funkciu aj tu poznám, jasné, As As takže to je bez problémov. A všetky konzoly sú na jedno kopyto. Aj hey, presne, takže v podstate to. prípadne im pomôžeš nainštalovať napríklad software. Áno, a, a, presne aj tak, Nástavenie. že ak, možno ako mixovať tú skladbu, prečo hen tak, prečo takto, jak si lúpy porobiť, ako si intra pripraviť no, alebo super, niečo tak by som dal na zla... nejaký zlavý portál <laughs> aj s konzolou rovno. Takže akože tak, ale sú ľudia, čo boli, čo sa na DJ hlásia. Takže v pohode. A máš aj teda nejakých, čo to teda chytilo? Lebo však veľa je iba ochutnávačov a potom asi zistia, že nič. Ale máš takých, že napríklad tohto oh. DJ-a som ja nakopol. Sú ľudia, ktorí napríklad, či už boli na produkcii, tak už vidím, že nejaké prvé mm -hmm. na Soundcloude, tak alebo mi pošlú, alebo, alebo sú ľudia, ktorí boli na tom kurze, kde sa venuje mixu a základom masteringu, kde už vidím, že niečo v štúdiu nejakom robia, že už mm -hmm. sú nejaké výsledky. Hej. A napríklad u mňa bol Igor -mladší, hej, že on má krásne štúdio, kto nepozná v Petržalke, má úplne vypimpované krásne štúdio, ale chcel si keby. Overiť tie svoje znalosti, po prípade sa tu naučil niečo nové a bol to fantastický čas, sme tu mali. Hej, on že... si teda produkuje sa. Uh, on je fantastický hudobník, to není to o jasné, čom on no. nepotreboval to, to prekvapilo. No, že... Ale akože on prišiel tie my, typy mixingu, mm -hmm. základy masteringu a tieto veci. Dokonca jednu hodinu tu finálnu sme mali neho v štúdiu, ukázal mi veci, čo má v štúdiu, sme robili nejaké veci, vieš, takže tam, to sú rôzne veci, takže sú niektorí takí, ktorí. Samozrejme je to vec ktorá je pominutelná, hej, ja čo som chodil na školu, tak možno, my sme boli možno v, to, v, v tom mojom programe, ktorý začal v nejaký dátum, sme boli možno 15 a možno 4 a traja sa venujeme zvuku alebo hudbe ďalej, no, hej, just. že veľa ľudí to ako rozprechlo, alebo tam nenašli uplatnenie, lebo je pravda, že nájsť tú uplatnenie v tom je, akože profesionálne veľmi ťažké tu na Slovensku, je, že tu oslovy štúdia, teraz rovna tu bol u mňa taký chalan, že či mu nepomôžem, že študoval to, on zase v Londýne to študoval, alebo niekde v Británii a že tiež, aké typy, a ja som povedal, že veľmi ťažké to tu je, že ty, tu není taká tá infraštruktúra takých tých, že veľkých štúdií mm -hmm. alebo veľkých produkcií, kde by potrebovali nejakých, že brigádníkov a tak. Vlastne. Tak ja som sa s ním dohodol, že kľudne, že pozná Ableton, že nejaké kurzy môže on za mňa urobiť, alebo niečo také, že v podstate nech si môže aspoň, nech je v tom kolobehu. Ale jasná. ideálne mu teda si tak ho navies, že musíš si urobiť svoje štúdie v podstate, nie? To je ale také, že skôr vybudovať možno, že nejakú, vieš, že ke, podľa mňa, keby sa viac ľudí stretlo a ne každý si na tom svojom piesočku, ale že by sa to tu možno nejaká urobila, tak by to možno krajšie veci by tu boli, vieš, alebo tak, takže lebo mať vlastné štúdio je pekné, akože je to komfort samozrejme, ale nie každý si to vie akože dovoliť jo. a pekné štúdio si vybudovať je, trvá nejaký čas, takže podľa mňa je to... No, a je teda financie. A je to financie, ne. vieš, je to dobrá karta, hej, že 3000 eur alebo neviem čo, hej, že môžeš začať v malom samozrejme, ale a vidím, že veľa štúd... a to je také no, že veľa štúdí ponúka ten mastering a vidíš tam 5-palcové jamahy, že? tak sa potom usmie, že čo to musí byť za mastering, uh -huh. ale akože aj tak, to je super, že tí ľudia to skúšajú, ale možno keby práve dali šancu aj tým mladým a vybudovali si nejakú takú, aj tie väčšie štúdie, alebo napríklad ja som sa roz... ja som... my sme sa dohodli, že niečo vymyslíme spolu, takže uvidíme akože, ale, ale vra niektorých to chytí, niektorí už sú v tom, Niektorí mi poslali, že aha, že už tu boli mix mastery, že toto som spravil, čo hodnotí, že ako na feedback mi pošlo tak. Takže super, akože ja sa z toho teším. Okay. Ale sú to vravím aj mená, ktoré ja keby, že už sú dlho, či už skladajú, tvoria hudbu, alebo sa venujú nejakým veciam, alebo sa chcú tomu venovať a reálne sa už akože tomu aj venujú. Takže to je na tomto super. Perfektné, toto je Insight, my sme v štúdiu The Lož. The Miloš Fedor, ktorý robí produkciu, mastering a hlavne teda sme si teraz prebrali aj tie kurzy, takže dole si dávame odkaz, na ktorý môžete kliknúť, samozrejme sa mu môžete aj ozvať a Miloš vám veľmi rád odpovie. Miloš nám teraz teda niečo povie o technike, mikrofón ma zaujíma. <laughs> Mikrofón je dôležitá vec, hlavne keď nahrávaš, aj keď ja tu moc už nenahrávam, ale stane sa. Tak ja som mal to šťastie, že sa mi podaril kúpiť vintage Neumann U87. A je to parádny zvuk, akože je to podľa mňa, že ak sa hovorí, že čo sú priemyselné štandardy v tom a v tom a v tom, tak toto do akéhokoľvek štúdia idete, tak tam taký mikrofón proste nájdete dokonca niekoľko, variácií alebo niekoľko generácií toho mikrofónu, lebo oni sa trošku menili, jak to vyvíjali a jak išiel mm. ten čas a tak ďalej. Toto je taký nejaký z 80. nejakého roku. Takže a, to... Akože reálne z toho roku je áno, ten mikrofón, áno, vtedy hej? bol vyrobený. No. Čiže v ja to som aj pozeral podľa, podľa nerodného, ale sériového čísla je taký nejaký, no. A 40 rokov. Veľmi dobrý mikrofón samozrejme na spev a na nástroje a na kadečo, takže veľmi taký akože... To som musel zažiť čo. veľa. Veľa, veľa, no určite. A hovoril no. si, že vlastne Neumann to teraz vyrába pod akým označením, keby si to chceli pozrieť? Uh, toto je U87 klasická a teraz nový model vyzerá vlastne takisto akurát, že je taký matno šedý. A je to Neumann U87AI, myslím sa. Je to a hovoril označenie. si, že cenovo je to skoro 5000. asi? Ne? No tak nejako, tá trhová cena sa tak pohybuje. Mo sú samozrejme aj drahšie modely, ono mm. záleží, lebo tie kapsuly sa tam menili a tie čreva vnútri boli rôzne. Mm -hmm. A vravím, že tých generácií je niekoľko a, a aj tá cena je podľa toho sa, akú to má kapsulu, je to drahšie alebo lacnejšie a tak Jasne. ďalej, ale je tam tá cena akože vysoká. Um, a, a tak samozrejme sú aj drahšie mikrofóny a vôbec ako tak. No a čo sa týka ako techniky, tak je to tu také simple, lebo tak podľa mňa, hej, ja, ja nemám rád, že veľa takže príliš veľa káblov prepájať alebo chodiť niekam nejaký ekvalizer nastavovať, tak aj toho hardwareu je tu tak menej. Ale v zásade dobre monitory a akustika a dobrý prevodník je základ toho, aby ten zvuk bol nejaký dobrý, hej. A, a tá znalosť práce s tými pluginmi alebo s tými procesingmi. ktoré človek používa. Takže tú, v zásade... Tuto v reku sú nejaké zaujímavé veci. Áno, e, rek je na 50% využívaný asi. E, je tam hlavne ten Niv Summing Pool, je to Summing Mix, je to vlastne veľký pool do v menšom, v rekovom prevedení, čo je vlastne e, úžasná vec, keď sa človek dostať takého trošku analógu do toho zvuku, takého reálneho analógu. Určite zase niečo veľmi staré však. Vieš čo, stále ho vyrábajú. Oni. A. Neviem, to, to, tento som konkrétne kúpil od Oskara Rožu, uh -huh. on ho predával už je to niekoľko rokov, ale stále ho vyrábajú, takže myslím, že stále v tej istej konfigurácii. Ale ich je veľa, týchto samých mixov veľa firiem, veľa firiem akože predáva a je to v podstate na to, že ty si celý ten sound ak keby vytvoríš v, v softe, dávku a potom vlastne pošleš nejaké signály cez ten púd a zosamuješ si to do nejakého celkového mixu, takže je to, je to na to. Ja to využívam či už na mix alebo aj na mastering a dá to tomu akože je teraz veľa ľudí si môže povedať, že plugin dá tomu, lebo je veľa takých tých emu, emulácií, čo tvoria akože analógový sound, ale stále si myslím a stále neviem, je to asi tou elektronikou, ktorá je vnútri tými komponentami, že keď tým proste prejde ten zvuk, tak dostane niečo, čo čo, dušu? Dušu. Povedzme, nazvime to tak, to, ale je to niečo také, že proste je ten zvuk krajší. Ja som mm -hmm. sa aj porovnával, že urobil som mix, dôležité je to aj, že pri podobnej hlasitosti som urobil čisto digitálny mix, že čisto akože iba s pluginmi a mix, ktorý aj prešiel tým nívom. A potom som z toho robil ten master a proste neviem z akého dôvodu, ale ten master ktorý prešiel tou analogovou cestou, tak je proste krajší, hej. Že bol taký, ja keby lepšie sa mi to počúvalo, no. Ešte mi oči <laughs> ostali ano, na tom Technikse, no. To je, Golden. ten už mám, mám strašne dlho a je to taká vtipná historka k tomu, že no, som sa k nemu dostal, že... Teda predív, ako aby nevedeli, povedz, čo to je za gramec. Je to Technik z SL 1200 ukáz. tento konkrétny typ je z prvej limitovanej sérii, takzvaná Golden Edition. Neviem koľko ich bolo dokopy tých kusov. Aké je tam číslo? Tu je 1982. Myslím, to, že 5000, môžem ísť. No. A je to v podstate, myslím, že 1200, MK2, MK2, vlastne toto akurát, že v zlatom prevedení, alebo neviem presne ktorý. To najviac ide za úplne šialené sumy teraz však. Uh, s, ide to za šialené sumy, celkom to narastlo tá suma, hej. ale potom ešte bola jedna Golden Edition, mm -hmm. vlastne z tej MK3, alebo z ktorej, neviem, jak sa presne to označenie bolo. No a v podstate, keď nemenovaná veľká sieť elektronických obchodných domov otvorila, že prvý šop na Zlatých Pieskoch, tak mali ho tam ešte vtedy, boli také, že sekcie no, jasné. v tých šopoch. A tam ho mali úplne, že niekde na spodnej poličke hodený mm -hmm. a mali ho za zlomkovú sumu, oproti vtedy trhovej cene, čo bol. A ja som naozaj, Možno že vte milé, vtedy som či. normálne, že vydrankal od rodičov peniaze, že toto je naozaj, že to sa oplatí aj že kúpiť a že je to úžasný stroj. A škoda, že len jeden bol, čo? A bol jeden iba, no, no, no. Ale počkaj, ešte potom ukážem, ja som... Na na jedný svoje narodení dostal k nemu ten Mixpult Technics, čo je. Ale ten mám schovaný ten tam zlatý, pod ak? dečkou, no, no, no. Jest to bola tiež taká limitačka. No no, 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 takže to sa veľmi teším a, a je to, akože je to krásne, akože kým nebudem musieť, čo dúfam, že nebudem, tak to nepredám, lebo ty gramofóny, to je, je do konca života je, že tam nemáš čo. Tam, keď sa Asi. správne o to stará, že neničíš to, tak to je, do, to, je, to je na celý život. Kazieť, ak to vidím prvýkrát v nejakom áno. štúdiu, čo s tým? Digitalizácia kaziet. Keď má mm. niekto záujem, tak viem to akože normálne cez kvalitnú signálovú cestu akože nahráť. No. A... a halus je, že ty si nedávno produkoval, alebo ja by som povedal, album Dunčovi, Áno, áno, no, vydával, no. No a on no. no, vyšiel aj na kazete, Vyšiel aj na kazete, áno, no, vyšiel aj na kazete, lebo Dunčo mal takú ideu, že či by sme tu nevydali na kazete, že jemu sa ten formát strašne páči, mm -hmm. tak sme urobili iba takú limitku kaziet, ale je to super, akože, že otvoríš tú krabicu a tam sú tie kazety, akože je to... Super. A stále akože sú ľudia, čo ma oslovia, že mám nejakú starú kazetu a Aha. proste spomienky a chce to mať v MP3 alebo niečo také, tak ja to trošku premastrujem, to som, to nie také to myslel, no. Ale iba akože trošku, trošku upravím tie hlasitosti, lebo predsa len na tých kazetách to bolo trochu potichšie. Hej, hej. A dám to... Ale je to katastrofa tá kvalita na tej kazete, však? Keď tak ono to bolo také... A v podstate aj, aj, aj vinil katastrofa, hej, keď si tak zoberieš. Ono, ale čím je vlastne, ono je to, to, ono je to tým, že naše ucho je dokonalé, to znamená, preto nám to znie príjemne, lebo sú tam tie nedokonalosti. Možno to je, vieš, že je tam nejaký šumík, ktorý nám urobí dobrý vibe, takže možno aj preto. Teraz a vydali album, a v každej pesničke umelo šum no, tak to je naladovaný. Úplne. A sme to počúvali v predajni na brutálne no. drahých bedniach, kde je ten šum iná, že trhal uši, sa to nedalo počúvať, ale hej, je, je to presne o tom, no, že niektorí ten šum si idú. No. no ono je problém možno aj v tom, že ak niekto používa tie pluginy, ktoré akože emulujú ten šum, mm -hmm. tak niekedy je toho až príliš to. No tam to môžem treba potrudiť, si že potom, bol, no. hej presne, že ak to prechádza cez niečo, čo urobí šum a ešte to dáš cez niečo, čo urobí šum a teraz sú moderné také tie emulátory pásov a emulátory mm -hmm. tých channel stripov logových a teraz všetko. Všetek tento šum, keď sa znásobí a potom sa to ešte zmastruje, že sa vyťahne tá hlasitosť, tak ten šum tam je brutálny. Jasné, jasné. Čiže Ale ak to bol zák zámer, tak pohode. <laughs> Čo ešte z techniky? No akože mám tu bežne akože midi kontroléry na produkciu, na mix, na, na mix v podstate hlavne, normálne takýto fejderový monitor kontroler, monitory, i v audio vlastne tie mám od vás. A neviem, podľa mňa som bol jeden z prvých, čo ich mal na Slovensku. Mm -hmm. hej, určite áno. Tieto 208 sú podľa mňa fantastické. Tiež už som kúkal po tých nových takých, tých trojpásmových, čo teraz vyšli. Čo som čítal recenzie, tak sú fantastické tie recenzie. Mm -hmm. Ale akože nedám na ne dopustiť úžasný zvuk. A vravím, akože to hardwareu je tu tak triezvo, lebo nie som úplne taký hardwareový človek. A miestnosť ako takú, máš to tu klimatizované, či Nie, Nie, nie. normálne, v bežne. Zvláda, že no, jasne, Ale normálne. ty si, uh, však môžeme povedať, že skôr taký prízemný byt a myslím, že to ano. nie až tak uh, nešla. to slnko? Čo sú tu aj v lete, keď si dám dole žalúzie, čo je ne. aj prospešné, pretože vlastne cez to okno mi nepreniká ten vzduch, teda zvuk, takže je to tu úplne príjemné. Že mm -hmm. vôbec tu Elektriku ne. si spomínal, že ste prerábali. to sa tu prerábalo, takže je tu úplne nová elektrika aj táto miestnosť sa trochu upravovala akusticky, aby to až tak nehučalo, aj keď samozrejme sme v paneláku, ako tak nejaké tam akože presahy k susedom určite sú, ale tak som ja ohľad a naozaj, že neprodukujem na plné pecky o 3 ráno, to už z toho som vyrástol. No tak akože. A sluch ti asi dobre slúži stále, že treba si to mať naplno. Treba si šetriť sluch. Je to dokonca treba si to aj akože, ja si myslím, že ľudia, keď človek mixuje, tak treba to mať pri takej zdravej hlasitosti, uh -huh. aby to ucho počulo všetko, čo malo, lebo tam je tiež nejaká krivka, ktorá to ucho není lineárne, to znamená, že čím je to tichšie, tak tým menej počujeme niektoré frekvencie a viac počujeme určité ďalšie frekvencie. Askej. Takže keď sa to dostane, sú nejaké odporúčané hlasitosti, keď je to akože najlineárnejšie a keď lineárne to není nikdy. Uh, ale to, to, je presne hlasitosť, ktorá ti veľmi rýchlo unaví to ucho. Hej. Takže treba si nájsť uh -huh. nejaký taký zdravý stred, že kde to... A počúme. koľko odporúčaš uh, možno sedieť za tým, že čo sa týka nejaké prestávky, aby si to ucho odpočinulo napríklad? Tak záleží presne, že ak na hlas, ale keď človek drti do seba náslucha tak podľa mňa kľudne, že aj každú pol hodinu alebo hodinku hej, mm -hmm. že dokonca ja keď robím projekt, že aj ho mixujem tú skladbu a aj akože som oslovený na mastering, tak tam niekedy si dávam fugu aj dva, tri nech, lebo to robím akože separátne keby mm -hmm. procesy a kľudne si od toho oddychnem, lebo ani človek, čo stále, hlavne človek, čo to produkuje a ide si to napríklad že mixovať už v rámci toho, tak veľa vecí nemusí počuť. Hej, rovnako aj, že hodím tam mastering, že dám tam nejaký limiter, nech to má hlasitosť, tak človek, ktorý to napríklad, že v živote nepočul, alebo to počul, že, že, že počul to a dá si o to povedzme, že 3-2 dní pauzu, tak to počuje inak ako človek, čo to stále na lúpe. A referenčné nahrávky má, používaš? Či... Málo. Ako so, Akože používam, lebo je dôležité si vypočuť, ale skôr uh, keď niekto má nejakú preferenciu, že chcel by, aby to znelo takto, tak vtedy samozrejme tú referenčnú nahrávku použijem, ale skôr verím tomu svojmu úsudku, hej, že potom už je ten, keď napríklad urobím nejaký mix, tak potom je to feedbackové kolečko, že ten synťák tichšie, to hlasnejšie, referent toto, toto, ale, ale iba ak je nejaká presná požiadavka, že takto nejako by to malo znieť, tak vtedy akože referenciu, mm. hej ale nie som úplne taký, že robiť to podľa niečoho. Aj keď učím napríklad hudobnú produkciu ľudí, tak sa ich snažím naučiť, že... Ne, otrocky nekopírujte, povedzme, ten aranž, hey? alebo že tie presné zvuky, že skúste si svoj input do toho dať, že to je to dôležité na tej hudbe, že lebo generickej hudby dneska, ktorá je porobená podľa nejakých pred, predloh, je strašne veľa a v elektronike to sa ani nemusíme baviť. V podstate kopec synťakových presetov. No, presne, týdve, že presne, aj tie aranže, keď si dáš niektoré, že veď kvôli relácii dostávam milión promo, mm -hmm. ne, mesiac, dva týždne pred releaseom a niekedy, čo dostávam, tak normálne to, keby si si dal pod seba, tak podľa mňa ten aranž je presný, že také im toto, akože v pope to fungovalo vždy, ale v elektronike to málo kedy si videl a teraz už keby sa to do takého katalógu dávalo. No dobrá, ale uh, pri tej elektronickej hudbe by mal ten tanečný track mať nejaké zhruba Určite má, jasné, jasné, musí. Aj, ty, aj, aj, z ohľadu na toho DJ-a samozrejme, hej, aj nejaký zvuk, že bude to hrať v klube, povedzme, hej, alebo hej. tak, tak to jasné, akože to hej. Len teda ty chceš tak akože nejak poradiť alebo vyzvať, aby to prípadne niekto trošku hej. urobil inak, hej? Aby sa napríklad človek naučil, že jak dneska sú povedzme na, akože je dobré si čerpať nejaké inšpirácie a naučiť sa, ako príbližne ten track funguje, to znamená, že musí tam byť nejaké intro, je tam nejaká, nejaký break, nie, je tam po tom breaku nejaký neviem čo a proste, že takto to nejako musí fungovať, ale skôr tak z vlastného feelingu nech to urobia a nie, že teraz otrocky počítam, že áno, tak teraz 16, tak to mm -hmm. musí byť toto, potom 6, toto, toto, to, to, nee, že he, také jasne. vypočítané, že nie není je to, není to matematika, je to hudba, akože ale tak to už každý podľa seba. No. Reláciu Inside vám prináša techhouse.sk. Je to náš obchod, ktorý ponúka aj vybavenie do štúdí, takže môžete sa určite obratiť na nás alebo na náš web a zaujímavú techniku si vybrať. Máme aj bohaté skúsenosti pri radení, zariadovania menších štúdí. Tam možno by si, uh, aj som to tak dobre pochopil, že lepšie je na začiatok si všetko nenakúpiť a potom sa škrabať, že, že to nevyužijem, ale ísť pekne pomaličky a skúšať čas. Určite, podľa mňa na začiatku je vždy, že menej je viac uh -huh. a vždy sa dostať na nejaký limit toho, čo už mám a potom... Presne, lebo tak máš zvádzať a to, hej, že taký plugin za toľko peňazí, áno, za, za 19 eur, hento toto nakúpiš a vlastne potom sa v tom úplne stratíš. A podľa mňa je to v takých krokoch dobré, hej, že na začiatok sa, že aký setup, že čo vlastne chcem robiť alebo že čo plánujem s tým robiť, mhm. tak si taký setup nejaký základný Ale kúpim, hej. asi monitory by si povedal ty, nie, že na tom nešetriť? to je otázka, že kde zase v akej miestnosti si napríklad, mm -hmm. vieš, Ale. lebo keď máš zlú miestnosť, proste keď si v malej betónovej kocke, no. tak je zbytočné si kúpať nové dobré monitory, ktorým vlastne aj tak ten zvuk ťa oklame tej miestnosti. Mm -hmm. To znamená, keď už dobré monitory, tak s tým musí byť aj nejaká akustika, hej. To znamená, že na začiatok kľudne nejaké obyčajné monitory alebo lepšie slúchadka, povedzme, hej, nejaké tie dobré slúchadka, nebavíme sa teraz o nejakých tisícových sumách, hej. To, sú, to, sú, možno do 200 eur, aj slúchadka sú fantastické, sa dajú kúpiť Kúpiť. Uh, takže akože kľudne na začiatok také niečo, nejaký, keď chceš robiť hudbu, tak možno nejaký midi kontroler k tomu základný mali, že aspoň niečo vie, že... To aj dostovečky do na... vieš no, takže takéto ne? veci, úplne základné a potom zistíš tie svoje potreby, to svoje, jak, jak, jak v tom budeš progresovať, tak zistíš tie svoje potreby a možno zistíš, že ok. Chcem naozaj počúvať to hlas, tak si mm. urobíš to štúdio. nejakú Vždy. akustiku základnú si naštuduješ, alebo opýtaš sa niekoho, kúpiš si väčšie monitory, možno My nahrávať si... mikrofón, ne. tak lepšiu zvukovku, aby ten signál bol dobrý. Hej, možno aj ne, do mikrofónu niečo zainvestovať. Mohlo by alebo... si aj ty potvrdiť, veľa zákazníkov vysvetlíme, že keď si olepia miestnosť ich že nevyriešia ako to? vôbec, to je nula. Je, to je, že ihlan na akustiku potrebuješ hmotu a práve ten ihlan tú hmotu nemá. Aj. Hej, že to, je tak. To, ty, to, je, to, je, o ničom. Hej, že lepšie poslúži, že dať si do miestnosti, že gauč, knižnicu s knihami a neviem niečo v prípadne takéto. Prípadne aj možno aj ten koberec, keďže tam nič nemá, že by sa to neodražilo. Koberec je tiež malá hmota, ale niečo možno nejaké frekvencie zamedzí. Uh -huh. Ale potom radšej sa spýtať niekoho, kto aspoň nejakú má šajnu o tom, že čo. Lebo stačí fakt, že do, mi, do malej miestnosti stačí fakt, že pár nejakých panelíkov nalepiť, ktoré majú nejaký objem a veľmi ti to vie pomôcť, vieš. Tým, že samozrejme v tom, v tom paneláku uh, tých pár panelíkov nepomôže, aby si uh, nesral susedov, hej, s tým. To nepomôže tomu, uh. to, akože soundproofing sa nemusíme baviť, hej, uh -huh. to je niečo iné, ale akože tú akustiku vnútornú tej miestnosti, aby naozaj človek, čo sedí za tými reprákmi, počul, čo ide s uh -huh. reprákov a nepočul to, čo sa odráža od stien, tak to sa dá veľmi elegantne vyriešiť aj za celkom rozumný budget, hej, že nepotrebuješ na to veľa No No ako vidíte, je to, je to jedna veľká veda, ale v podstate však videá sú, aj my no. v Insighte sme vám možno trošku poradili. Uh, akurát sme sa tu uh, smiali na tom, že už to robíme, myslím, že 4 roky, uh, teda 3, a toto je štvrté štúdio. <laughs> tak uh, ja si uh, na záver upletiem na seba byč, uh, budeme ja to robiť častejšie, slúbujem. Ale môžeme sa vyhovoriť na koronu, že vlastne však aj no. kvôli tomu sme si to odkladali, jasné, jasné, lebo vlastne keď si pozriete posledné štúdio, kde sme boli u Denisa, tak tam sme si povedali, že ideme k tebe. Áno, presne no, to bola pozvánka. A to sme strašne radi. Uh, teraz nemám žiaden, uh, že kam by sme chceli ísť, i keď v hlave mám jedno veľmi zaujímavé štúdio. A také dosť komerčnejšie meno, ale o to zaujímavejšie. Ale samozrejme, to až keď to dohodneme. Insight je tu teda pre vás. Nezabudnite nám dať taký ten odberík. Určite aj komentáre. Však Miloš keď tak vám rád odpovie, prípadne Jasné. my vám radi odpovieme. No a budeme sa tešiť teda pri ďalšom videu. Nezabudnite aj na jeho kurzy. <laughs> <laughs> Majte Nevedom. sa. Čaute.